Šéfe, toto bol tak výborný nápad ísť na prechádzku do lesa. My sme mohli ísť aj cez zimu trochu posankovať. Rád sa sankujete? Veľmi rád, mužták. Aj na takej lopate sa rád sankujem. Aj vy sa na nej budete rád sankovať. Hovoríte mi z duše. My si tak rozumieme. Inak presne ako decka sme sa sankovali na také lopatke. Lepšie ako sane. Ozaj, prečo so sebou trepeme tú lopatu? Dozviete sa v pravý čas, mužták. Jaj, to je taká skúška, ako keď ste nám púšťali ten film toho bodyguarda. Taký test, či obstojím. Presne tak. A nemohli by ste mi aspoň niečo naznačiť? Ja som taký zvedavý. Dobre, pušták. Naznačím. Poznáte film od Clinta Eastwooda? Dobrý, zlý a škaredý. Dobrý, zlý a... Asi nie, ja pozerám len rozprávky a romantické komédie. Oh. Chcete ísť na to do kina? Nie. Ale poviem vám, že v tom filme je jedna hláška. Blondiak Joe hovorí. Sú dva typy ľudí. Jeden, ktorý má nabitú pištoľ, a druhý, ktorý kope. A vy budete kopať, mužták. Teda... Akože veľmi tomu nerozumiem, ale... Nechápem, že prečo mám kopať a čo, ale... Asi niečo vtipné, že? Veľmi vtipné, pušták. To sa teda pobavíme. Šéfe. To je ako hľadať ihlu v kope sena, môže byť kdekoľvek. Dám auto. Dobre. Dobre, dobre. Počkaj tu, idem to preveriť. Čo, akože ideme spolu? Nejdeme spolu, nie, idem iba ja. Ty tu počkaj, dobre, je to moja práca. A toto je môj les, ktorý mám stokrát schodený. A ja ho strážim. Zabudol si? No, tak to počkaj. Počkaj tu, počkaj tu. Nikam nechoď, potom mi volaj, keby niečo, hej? A nechaj naštartované. Preštart. Už toto je na porazenie, že musím počúvať debilného policajta. To je ešte horšie, ako počúvať Zorku. Šéfe, ale poviem vám úprimne, že som si nikdy so žiadnym veliteľom nevytvoril také silné puto ako s vami. Len hovorte, hovorte ďalej. Aha. Vaše posledné slova. Som ukecaný, chápem. Julo je mimoň, to už viete a Šimona mám veľmi rád, ale on si ma nikdy neobľúbil tak ako vy. Pokojne poďte ďalej, tam sa porozprávame. Sonečku som mal veľmi rád, naozaj veľmi a ja som myslel, že to je vzájomné. No ale niečo sa pokazilo. Ja si myslím, že preto, že som jej odfaklil kosačkou ten prst, ale nebolo to naschvál. Pomodli sa, ty hovedo! Toto je tvoj koniec! Šéfe!